Svet vonku je hlučný. Ale tu, v prestížnej malej Ide, vládne ticho, ktoré má svoju váhu. Vítajte v dome, kde sa luxus snúbi s absolútnym pokojom. Línie kameňa a skla doplňa 9 árov dokonale strihanej záhrady. Juhozápadná orientácia zaručuje, že váš domov bude zaliatý zlatým slnkom až do poslednej minúty dňa. Život tu má inú príchuť. Ranný odpal na susednom golfovom ihrisku, relax vo wellness, alebo večera v legendárnom slamenom dome. Všetko, čo milujete, máte na dosah ruky. Tento dom nie je len stavba. Je to vstupenka do komunity, kde sa kvalita života meria zážitkami. Od vlastného pivovaru vás delí len krátka prechádzka. Zmeňte adresu, zmeňte svoj životný štýl. Váš nový domov v malej Ide na vás čaká. Príďte si ho vziať.